Čau! Nové video je tu opäť a dneska sme tu pri úplne novej hre v kanáli. Je to Geometry Dash alebo Geometry Dash, ako chcete. Ale je to vlastne takáto totálne primitívna hra, ktorá spočíva len v tom, že musíte so svojou kockou doskakať čo najďalej, čo není môj prípad, takže nevadí. Dobre, tak ideme už na druhý pokus a hrám stále prvý level, aj keď ja som teraz v tomto fakt dosť slabý. Up. Ideme, wow, nový rekord. A teraz ideme do druhej dimenzie, Ináč, uvidím ešte, ako sa mi podarí toto video zostrihať. Chcel by som mu dať tak možno na 7-8 minútiek, 5-6 minútiek. Dobre, nenarazil som. A ideme ďalšej dimenzie. Toto môže byť nový rekord rovno pred kamerou. A není to nový rekord rovno pred kamerou. Keď to ťukanie, čo tu počujete, tak to sa len môj nahrávací program znova blbne, takže mi to trošku, no ale tak hlavné, že natáča a tak dobre. Som taký trápny. Hop. Ináč, že som úplný čučmák, zabudol som zapnúť zvuk. Tak, tuc, už to máte so zvukom. V krátkom strihu som to. Aspoň dúfam, že to bol strih. S hudou je to o mnoho lepšie, pretože jednoducho to viete úplne prežívať dokonca. A hop. Táto hra je momentálne pravdepodobne na Česku je na Slovensku dosť populárna, takže vám sa to bude páčiť. Taká primitívna hra. A chcel by som natočiť ešte aj Agario. Chcel by som natočiť ešte aj Agario, to rozhodne takedy bude, len si ešte musím stiahnuť a tak. Ináč môj bratranec Šebo začal natáčať, nechcem mu robiť úplne reklamu, ale kto by ste chceli pozrieť na jeho kanál, to je ten, čo som natočil Šumienku a Minecraft Let's Play, tak ho máte v popisku a môžete mu dať odber. Zatiaľ natočil iba jedno video, ale to nevadí. Dúfam, že som tú hudbu nedal moc nahlas, ale dúfam, že je to OK. Spíšem tú hudbu radšej. Tak, super. Skoro som dal new best, ale nevadí. Dobre, ináč na záver videa, alebo môžeme rovno už aj teraz, si dáme druhý level, ktorý je fakt ťažký. A je to úplne iná hudba, taká pofiderná. Hop. No, krásne. Vidíte, ja som v tomto totálny profik, stiahol som si to predčerom. Ináč teraz, ako som vravel, tak dlhšie nebolo, 5 dní nebolo video od multiplayeru s Artom Opsom, a to preto, lebo som jednoducho nemal čas, veď poznáte tie vianočné zhony a také vianočné zvony a také veci. Na toto jednoducho vždycky naletím, keď idem do tohto levelu. Tuto sa rozhodla začať preto, lebo takýto typ hry, v ktorej sa len takto skáče, ešte u mňa na kanále nebol. Tak sa vám to bude páčiť. Ale tento druhý level je pre profikov totálne ľahučký, ale. A na záver videa si myslím, že by sme mohli dať ešte takú výzvu schválne, že vyskúšam posledný úplne najťažší level. Tak, super. New best.
Ty vole, ne, 20%, čo vám drbe s prepačením. Toto je úplný ďubes, to ty kokos. A pred kamerou dali sa mi, tak ináč, neviem, môžem z tohto spraviť po prípade aj sériu, že si budeme takto v každom dieli prechádzať jeden level, teraz je to taká začiatočné, tak to budeme všetko a možno z toho budú také celkom halúzne let's playe. Pretože veľmi ďakujem nemenovanému českému youtuberovi, ktorý ktorého som vlastne našiel fantastický fantastický program na editovanie videí, volá sa Android, kto by ste si chceli stiahnuť a je naozaj úplne bombastický, odporúčam, aj keď nemám pro verziu, ale aj s tou normálnou verziou sa dajú pomerne slušne strihať videá. A do keľu. Ja už pôvodne som chcel točiť aj s webkou, akurát, že ja mám tú webku túto takú debilnú, že by ste ju tu mali cez pol obrazovky a nič by ste nevideli z hry. No dobre, tak video sa blíži ku koncu, takže no, my si dáme posledný level, ktorý sa volá no. Počkať. X-step. Dobre, sme v poslednom leveli, to absolútne neviem, čo tu mám robiť. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. A hop, hop. Ja som trapný. What the fuck, to som mal ako čo robiť? Čo som tam mal ako robiť? Aha! Jasné, už chápem. Ne! Oh, motherfucker, 6%. Posledný krát skúšame. Tak ne. Ináč, pokiaľ ste v tejto hre naprostí profici, tak sa môžete na mňa rehotať, pretože ja som totálne slabo. Ja som túto hru ešte nikdy poriadne ani nehral. No dobre, tak tuto už to video ukončím. Pokiaľ sa vám páčilo, nezabudnite tam hodiť ten like. A dobre, to je všetko. Pokiaľ by ste chceli ďalší Geometry Dash, napíšte do komentárov. Ja sa na vás teším u ďalšieho videa. Čau.